Kajse. Teplá a vodeodolná stredne vysoká topánka, navrhnutá pre škandinávsky trh, za účelom poskytnutia optimálneho výkonu v tomto teréne. Zvršok je pre dosiahnutie jednotného povrchu topánky z hladkej obrúsenej kože nubuk, ktorá je extra pevná a veľmi dobre držiaca tvar topánky. Kajse patrí do našej top skupiny obuvy, odolnej vetru a vode, s aplikovanou membránou Sympatex All Weather s excelentnou schopnosťou dýchať. Vhodné na celoročné použitie. Podrážka Trekking Sole je zárukou pohodlnej pôdze a riadi sa heslom Nohy nás nosia celý život, doprajme im, čo potrebujú. Sympatex vo vnútri zaručuje suchú a teplú mikroklímu. Mäkká pružná koža. Dvojité prešitie na najviac namáhaných miestach. Nepremokavé švy. Celopovrchovo impregnovaná koža. Optimálna zmes gumy a vzorka podrážky pre dobrý záber. Podporná stredná vrstva pre tlmenie chôdze a komfort. Vystužená klemba. Nehrdavujúce háčiky. Rýchlo upínací systém umožňuje rôzne časti topánky utiahnuť rôznou silou. Vodeodolné šnúrky. Topánka má uzatvorený dizajn, kde je jazyk aj po stranách spojený s topánkou, čo bráni vniknutiu vody dovnútra. Vyberateľná anatomická ventilačná vložka s protiotrasovou izoláciou a ventilačnými kanálmi s otvormi. Trekking Sole je odolná podrážka s hrubým samočistiacím profilom, s excelentným záberom na suchom aj mokrom teréne, s vložkou na tlmenie otrasov. Kajse.